22. august 24, tak sútoky pokračujeme ďalej v seriáli s priaznivcom alebo sledovateľom kanála pánom Michalom, ktorý je z Veľkého ostrova. Sme na Veľkom ostrove, ale tu ešte ďalší veľký ostrov a Malý Žitný ostrov na druhej strane. Tak toto je ale sútok čiernej vody a Malého Dunaja. Vidíte, ten Malý Dunaj není až taký malý, ako som sa dozvedel, a je tu komárov neskutočne veľa. Čiže čierna voda 104 km asi od Senca. Niekde detaily nie som si istý, lebo nebola plánovaná senka cesta. Takže dokumentujeme len ten stav, čo tu je. Flóra bohatá. Naozaj Malý Dunaj nie je až taký malý, naozaj to je veľké prekvapenie. Aj prúd je relatívne silný. A dokonca sú tu aj nejaké šípky, ktoré hovoria, ako som sa dozvedel, že kadia majú ľudia plávať, lebo sú tam nejaké divné prúdy, ktoré by mohli poškodiť loďku alebo skomplikovať celú plavbu. Takže Malý Dunaj toto je. Ďalej sa Malý Dunaj spája s Váhom pri Kolárove. Záznam máme odtiaľ. A to je zvuk nášho drona. Takže obec Veľký ostrov. A bola tu aj kompa. Podľa informácií domáceho sprievodcu vieme, že 40 km by musel cestovať, aby sa dostal na druhú stranu tejto rieky, čiže Malého Dunaja. Môžeme si prejsť ešte aj ten sútok bližšie, lepšie, detálnejšie. Tak tu mám ešte väčšie detaily sútoku čiernej vody a Malého Dunaja. Pokračujeme džunglou a Amazonkou ďalej. Okrem dronov tu lietajú aj komáre a dosť blízko. Takto ešte väčší detail sútoku, leknového sútoku. Takže čierna voda, biela voda nie, biely vrch. A toto je záver miesta sútoku, čiže sprava čierna voda, zľava veľký Malý Dunaj, ktorý sa splavuje. Mi sa to zatiaľ nepodarilo. A to je nášho cestovania koniec asi dneska. 22. august 24. Predposledný deň mojej dovolenky. A verím, že som vás potešil záznamami počas 4 týždňov dovolenky.